Príjemný dobrý večer vám prajem, milí rodičia, deti, nedeti, dospeláci, starí rodičia. Srdečne vás vítam na dnešnom podujatí, ktorý má taký nádherný názov, že ahoj prázdniny. Ja si myslím, že to je najkrajšie obdobie každého pedagóga a dieťaťa a najhoršie každého rodiča. Milím sa, myslím si, že hovorím veľkú pravdu. A my sme dnes prišli privítať prázdniny a rozlúčiť sa takto spoločne so školským rokom, ktorý sme mali, ktorý sme prežívali takto spoločne a kde sme zažívali rôzne podujatia. A dnes nás čaká odozdávanie cien našim žiakom, ale aj súborom a popri tom nejaká pesnička sa zahrá, hej. A toto je to asi tiež veľmi podstatné. A ja asi nebudem dlho rozprávať, lebo tých čísel je naozaj dosť. A privítal by som Istropolitánček s veľkým potleskom vašim. Superovi, Bielé košie, zlaté veci sa to nemá, ale zlaté nástroje. Istropolitánček nám zahrá z detských ľudových piesní a spieva nám do toho Miška Lučiariková. Poprosím ešte jeden veľký velikánsky potlesk. Jedna, druhá, jedna,
Tak to bolo také svižné, rýchle, ľudové a my môžeme prejsť k prvému odovzdávaniu cien. A je to ocenenie riaditeľom školy za vzornú reprezentáciu školy na verejných podujatiach základnej umeleckej školy. Ja možno poprosím pána riaditeľa, aby k nám prišiel. Môžeme ho privítať tiež potleskom. Pán riaditeľ, čo by si povedal k tomuto oceneniu? Príjemný podvečer všetkým. Tak ocenenie je to za prácu žiakov, a v podstate trošku je pre ocenenie pre rodičov, skôr aj také morálne, pre žiakov aj možno, že si trošku zamysľajú na niečom, za spoluprácu počas celého roka, za to, že chodia na tie nácviky, že si tam, že obetujú ten čas a samozrejme za viaceré koncertné vystúpenia počas tohto roka, ak hovoríme o tomto orchestri. Samozrejme, oceňovaní sú aj ďalší, ale to už bude tvoja parketa. Samozrejme, my teraz ideme oceňovať orchester. A ďakujem asi aj rodičom, naozaj veľké vďaka vám, že podporujete decka, že akceptujete ten čas strávený na týchto súboroch, lebo to má naozaj krásne výsledky. A myslím si, že môžeme oceniť komorný súbor Allegro pod vedením Mariana Hlavačku a veľký potlesk pre slečnu, ktorá prišla predziať túto cenu. Ahoj, povedzme, ako sa voláš? No, áno, ešte raz, prespáč. Je to Hanka. Hanka, super. Tak nech sa páči, môžeš prevziať cenu. Tak, potles. Takže udelujeme komornému súboru Allegro, ktorý tu zastupuje Hanka, ale oni sem ešte prídu potom viacerí. To tí, koľko sa zmestia do tej komory, za vzornú reprezentáciu školy na verejných podujatiach. Na rôznych, myslím, že ste hrali aj v meste niekde, v primaciálnom paláci alebo kde. Takže podiel sa s ostatnými a ďakujeme pekne. Dobre, nech sa páči. A my ideme ďalej, oceníme Istropolitánček pod vedením Romana Maďara. Poprosím potlesk. A strečím si prekážu. Ahojte. Celý záležitosti preberú Tabitka Žáčik a Miška Kľúčariková, takže sme to tak rozdelili generačne. Tabitka dostane diplom. Najmladšia sladkosti. Sladkosti. Podielte sa tam so sladkostiami, diplom nechajte v celku. Super, ďakujem vám, Miška. A nás čaká ocenie Slačikového orchestru Firestrings pod vedením Zuzky Michalíkovej a poprosíme zástupcu, aby si prišiel prebrať cenu. Veľký potlesk, samozrejme. Čau, vítaj. Dobrý deň. Že prečo taká smutná? Nie? To je nefalšovaná radosť. Ďakujem. A máme tu aj speváčky. A jedného speváka, tuším. Zuškárik, veľký potlesk pre nich a pre Julku Potúdovú, ktorá sa veľmi týmto deckám. Čaute. Dobrý deň. Vy chcete cenu? Tak sa otočte. Polovičku. Toto polovičku, či tohto polovičku? No, vy sa dohodnite, dobre? Decká, ďakujem vám pekne za reprezentáciu a počúvať. Super. Prvé po ocenení máme za sebou a nás čaká hudobné číslo. A to komorný súbor Allegro, ktorý vedie Marian Hlavačka, nám zahrá skladby Alemande a Alemande Rondo. Uvidíme tam aj decka ako Hanna Holzmanová, Lukáš Pleška a také veľké decko Tomáš Plachetka. Veľký potlesk pre nich.
dámy a páni, počujeme sa. Toto bol komorný súbor Allegro a nás čaká spevácké číslo nášho zuškárika pod vedením Julii Pokludovej a klavírnym sprievodom Ľudmily Hodulíkovej, ktoré nám zaspievajú skladbu. Idú noty od Márie Jurašovej. Veľký potlesk pre tieto šikovné talenty. Krásne to spievalo však. Ja si myslím, že kývame pekne. Vydávajú aj CDčko na ďalší rok, môžete si ho zakúpiť už teraz. Srandujem. Dobre, my tu máme ďalšie ocenenie a ocenenie riaditeľom školy za vzornú reprezentáciu školy na celoslovenských súťažiach a na verejných podujatiach ZUŠ. A my máme na škole, neviem, či ste si všimli, ale máme taký, že audio multimediálny odbor a veľa sa točí a máme tam šikovné decka. A cenu príde prevziať Lucia Puškárová a kolektív žiakov AMT Marko Menzel, Adam Laurovič, Sebastian Grožaj, Miriam Močuchová, Andrej Budaj,
ktorí získali cenu na súťaži Zlatá klapka, cenu za hudobný videoklip, cenu za publicistiku, cenu za strich Tancuj, cenu ministra školstva za fašiaky Turice a samotnú Zlatú klapku. A ich pedagógom je David Krajčí. Myslím si, že si zaslúžia velikánsky potlesk. To bolo rýchle. A tak nech sa páči, môžeš prevziať cenu. Že ťa poslali samú z toho imenovaných, ale neviem, ja tu tma neviem, či sú za kamerami, ale asi nie. Filmári nemajú čas, oni točia. Ďakujeme, Luc. Veľký potlesk pre Lucku. Máme tu ocenenie pre Hanu Švirkovú, ktorá získala diplom za účasť na dýchovej súťaži Nitrianska Lutna. Jej pedagógom je Barborka Podolinská, ale tá tu dnes nie je, čiže môžeme ísť ďalej. Ale myslím si, že si zaslúži potlesk. To je samozrejmosť. A prichystať sa môže Michaela Kľučariková, ktorá získala diplom za účasť na dýchovej súťaži Nitrianska Lutna. Miška spolupracuje s dýchovým orchestrom Istropolitaček ako speváčka a pedagógom je Barbora Podolinská. Potlesk pre túto šikovnú speváčku. Miška, ako sa ti spieva z Istropolitaček? Veľmi dobre. A chceš spievať aj do budúcna? Áno. A cukry chutí? Chutí. Gratulujeme, byť v podstate Miška má dva cukríky, dva tým pádom, lebo chápem. Pripraviť sa môže Iveta Macigalová, ktorá získala diplom za účasť na dýchovej súťaži Nitrianska Lutna. A Iveta hrá aj v dýchovom orchestri Istropolis Concert Band a Fór Bratislava. Je to žiačka Zory Mrvovej. Ahoj, čau. Dobrý večer, ako sa ti hrá vo Fór a v Istropolis? Veľmi dobre, už tam hrám 5 rokov a každý krát, keď som tam, je tam niečo nové. Super, nové, nečakané. Tak to sme veľmi radi, že sa ti páči a dúfame, že aspoň 5 ďalších rokov tu budeš. Nech sa páči, cena od pána riaditeľa. Prichystať sa môže Kvido Pokruda, ktorý získal tretie miesto na dýchovej súťaži Nitrianska Lutna. Kvido hrá aj v dýchovom orchestri Istropolis Concert Band. Je to žiak pedagoga Davida Krajčího. Potlesk pre oboch chalanov. Kvido ide do Kamianska a už mi o tom rozprával, ako sa teší, takže myslím, že taký dobrý batôštek máš naložený na cestu. No, ďakujem. Ďakujem, no. Tomu vydrží, tak možno do tu po Heimburg. Tam nakúpi nové zásoby, vieš? Ďakujem pekne a pekne prázdne. A užívaj Taliansko. Vychystať sa môže Samuel Kľučarik, ktorý získal druhé miesto na dýchovej súťaži Miloša Rubelta, čestné uznanie na dýchovej súťaži Dychtalent v Žiline a diplom za účasť na dýchovej súťaži Nitrianska Lutna. Samuel hrá v dýchových orchestroch Istropolitaček a Istropolis Concert Band. Jeho pedagógom je sám pán riaditeľ Vladimír Bialyska. Čauko. Dobrý deň. Strašný výraz, ja si ho pamätám, kde som bližšie bol. Čo sa stalo? No. Pube, tá. Veď si tým prišla sestra, takže za ten čas ho vyrastlo. Ja to chápem. Tak, nech sa páči, môže si prevziať cenu. A už nerastí. Ďalší pripraviť sa môže Šimon Škrabana, ktorý získal druhé miesto na dýchovej súťaži Miloša Rupelta, prvé miesto na dýchovej súťaži Dychtalent v Žiline a diplom za účasť na dýchovej súťaži Nitrianska Lutna. Šimon hrá aj v dýchovom orchestri Istropolis Concert Band. Strašne veľa toho má tento chalán. Serius. Ty si ešte väčší, vyšší a dáš dobrú účasť. Čo to je? Ide na dlhé vlasy. Vido ma inšpiroval, tak musím vyskúšať. A tiež ideš do Talianska? No, to nie. To nie, to zatiaľ len dlhé vlasy. Super. Šimon, gratulujem a ďakujem za reprezentáciu školy, nech sa ti darí
pekné prázdne. Užívaj. Michal Šoltis, ktorý získal čestné uznanie, a teraz pozor, lebo to je naozaj veľa, čestné uznanie na dýchovej súťaži Miloša Ropelta, prvé miesto na dýchovej súťaži Dých Talent v Žiline, reprezentoval školu na podujatí Príbeh hudby, ktorý organizoval Bratislavský chlapčenský zbor v spolupráci s RTVS. Michal hrá aj v dýchovom orchestri Istropolitanček a jeho pedagógom je Ľubomír Horák. Servus! Kedy to stihlo všetko? Do školy. Do školy. A chodíš ešte do školy? Jasné, že áno. Prečo? Pretože je to potrebné. Aha, pravda. Tak a tu nám máš pána riaditeľa, ktorý ti chce odovzdať cenu. Víš, pravúka sa asi pýtala preto, či chodíš do školy, že či popri tom stíhaš chodí do školy. Presne tak, presne tak. Víško, gratulujem, nech sa ti darí. Aj ďalej. Peknú výdrž. Pokoru pred tým nástrojom, lebo on je zrádny. Tak nech ti to trúbi, no. Toto odovzdávanie cieľ máme uzatvorené. A nás čaká ďalšie hudobné číslo. A príde nám zahrať Slačikový orchester Firestrings, ktorý nám zahrá skladby Fancy Fiddles a Spy Serial pod vedením Zuzky Michalikovej a po nich nás čaká tanec. Prídu nám zatancovať dievčatá Veronika Magdalenová a Zoja Klosiková, ktoré nám zatancujú tanec na skladbu od Pussycat Dolls Perhaps, Perhaps, Perhaps. Tak poprosím potlesk pre týchto šikovných talentovaných ľudí. Thank you.
always tell me, perhaps, perhaps, perhaps. A million times I've asked you, and then I asked you over again. You only answer, perhaps, perhaps, perhaps. If you can make your mind. Myslí, že prečo je počas živého prenosu toľko reklam. A vlastne teraz som to zistil, lebo ak musia všetko prestaviť a nastaviť, aby mohlo ísť ďalšie číslo, to niečo aj trvá. A nechceme sa asi pozrieť, ako to funguje, čiže odteraz, keď budem sedieť pred televízorom, si poviem, že aha, oni majú prestavbu. A my teraz sme sa prestavili do ďalšieho oceňovania. A teraz nás čaká ocenenie riaditeľom školy za vzornú reprezentáciu školy na výtvarných celoslovenských a medzinárodných súťažiach. A ja poprosím pána riaditeľa, aby k nám pomaličky aj prišiel a aby sa nachystala Michaela Madunová. Michaela Madunová, ktorá získala ocenenie za prácu vo výtvarnej súťaži Vesmír očami detí. A je to žiačka Mirky Horňákovej. Čauko. Ahoj. Ako sa ti prezvíro? Dobre, no. A keby si mal opísať svoj obraz? Jedným slovom. Farebný. Super, to stačí. Dobre, ďakujeme. Gratulujem a želám pekné prázdniny. Dobre si to uží a načerpaj veľa inšpirácie. Presne tak, ďakujeme. Veľký pozdrav z Peniško. Dominik Holý, ktorý tiež bol ocenený vo výtvarnej súťaži Vesmír očami detí a je to takisto žiak Mirky Horňákovej. Dominik, čau! Už ide, pozdrav pre ňo. Dominik, víta. Čau. Čau, ako sa tebe kreslil tento tvoj umelec, to umelecké diel? Dobre. Hej, a čo si tam nakreslil? Hocičo. No dobre, tak daj niečo najvtipnejšie. Neviem. Ale určite to bolo pekné. Takže, pán riaditeľ, ti odovzdá cenu, dobre? Dominik, gratulujem ti. Odovzdávam ti tento diplom, túto sladkosť. A chcem povedať, že Dominik to mal trošku ťažšie, lebo predsa ako ešte vekovo je
patrí do toho detského veku a on veľmi do noci nemohol sledovať ten vesmír až tak. Čiže preto asi sledoval možno počas bieleho dňa alebo zatmenia, alebo takého, po takej tmy, keď ešte mohol byť hore. Alebo maloval z počutia. Tak pozdrav pre Dominika. Ďakujem veľmi pekne. A prichystá sa Laura Rybecká, ktorá sa získala prvé miesto na výtvarnej súťaži Vesmír očami detí a je to žiačka našej učiteľky pani Táni Kuzmovej. Laura. Á, tu si. Pozdrav pre našu Lauru. Ahoj, ahoj, čau. Aký je to pocit vyhrať prvé miesto? Dobrý. Aj si doma oslavovala? Nie. Tak oslavíš dnes? Uh-huh. Dobre, tak ako by si to chcela oslaviť? Neviem. Pícom. Tak, dobre, nebudem ťa zdržiavať. Laura, neviem, možno aj ostatní výtvarníci, možno aj práve tieto práce sú vystavené momentálne ešte v Múzeu kultúry Chorvátov, kde naši výtvarníci inštalovali svoje práce, takže možno aj tieto výťazne sú tam. Máš tam tú prácu na výstave? Áno. Treba prísť pozrieť. No tak poďte ešte, stíhate, stíhate. A potlesk. Poprosím, aby k nám prišla Lucia Borecká, ktorá bola ocenená na práci tiež Detská mapa sveta. Lucka, čau. Ahoj, ahoj, ahoj. Ty si žiačka kto? To sa niekedy stáva. Pani Kuzmovej. A to by sa ti kresli, je rada kresli? Áno. Prečo? Lebo ma to baví. To je super. Tak tu nám máš ocenenie za to, že ťa to baví. Miška, gratulujem, nech sa ti darí, nech máš veľa dobrých nápadov a pekné prázdniny. Tak super, ďakujem, čau. Dobrý deň. A Barbora Stančíková získala prvé miesto na výtvarnej súťaži Prírodovedecká ilustrácia a čestné uznanie z medzinárodnej výtvarnej súťaže Ríša fantázie. Je to žiačka našej pani učiteľky Patricii Palešovej. Čau! Čau, čau, čau. Pozdravujem. Ríša fantázie, o čo tam išlo? Téma bola, že cirkus a ja som robila konkrétne takú balerínu, ktorá jazdila na koni a robila tam nejaké tieky. A dá sa to tiež vidieť v Múzeu Chorvátov, áno? Nie. Čo tam? Nie. A kde to? Ono, keď sa väčšinou posiela na súťaže, tak si tam nechajú veľmi vrátia. Naozaj? To sú takí lakomí ľudia. Nech sa páči, môžeš aspoň prevziať cenu, tá ti ostane doma. Barbora, gratulujem a nic si z toho nerob, že ten obraz zostal tam, lebo vyšší fantázie, tam sa dá tvoriť stále. Presne tak. Toto bolo posledná odovzdaná cena, ktorá mohla byť dnes odovzdaná, ale my máme pre vás ešte cenu hudobnú. A to je náš ocenený Michal Šoltis, žiak Ľubomíra Horáka, nám príde na pozadne zahrať skladbu Blue Moon a jeho klavírny sprievod bude Matej Vrábel. Však Matej, vieš sa nachystať? A ďalej nás čaká skladba od Aurory The Seed, ktorá nám zaspieva Nina Kochová. Je to žiačka Zuzky Holšiovej a sprevádzať ju bude tiež Matej, však Matej? Matej už tu, keď zadne, bude tu dokonca dnes. A potom na kontrabase nám zahra Petr Pavíček. A ďalej máme skladbu od Amy Winehouse, You Know I'm Not Good, ktorú zaspieva Veronika Glacová. A sprievod tam je ich veľa, že Petr Pavíček, David Krajčí, Deborah Jendruchová, Eva Husaj, Nová a Tomáš Holzmann. A posledná, taká naša novinka na našej škole, vzniká nejaká taká, že rocková kapela. Fú, husté. A oni nás zaspievajú skladbu Bielý kvet od Mira Šbírko. A tiež tam bude, že Jakub Marček, Michal Kochan, Kvído Pokluda, Petr Pavíček, Matej Vrabel a Tomáš Holzmann. No a potom nás už čaká len príjemný koniec. Tak príjemný umelecký zážitok.
Thank you.
Ešte viac,
umenia a viac talentu nájdete na našej škole a sme veľmi radi, že podporujete naše decká, že ich vozíte, že ich beriete, že ich podporujete v tom, aby chodili na zúšku, aby ten talent v sebe rozvíjali. A je to úžasné, veľký, dajte si veľký potles, viete čo, rodičia. Veľmi to vás. Veľký potles pre vás, veľký potles pre všetky decká. A chcete si už užívať tie prázdniny. Ahoj prázdniny, vyťahnite plavky, kúpte letenky, alebo aspoň motiky na pole, to je tiež dobré. A krásny večer vám prajem ešte, dovidenia, majte sa, ľúčim sa s vami. Ahojte!